Takže dnes máme v Nitre 6. stretnutie Rusinov, ktoré sa organizuje už vlastne od vzniku našej organizácie, ktorá vznikla v Bratislave, ale organizácia je celoslovenská, takže mimo Bratislavy máme svoju miestnu bunku práve tuto v Nitre, Košiciach, Prešove, Starej Ľubovni a momentálne aj v Snine. V Nitre sa vlastne hneď od začiatku aktivizovala bunka a začalo sa tu organizovať stretnutie, kde sa stretávala mládež s tým, že sa odpremietal nejaký film na nejakú rusínskú tematiku a predstavovali sa Rusíni ako národ, národnostná menšina a rôzne zaujímavosti vlastne z rusínskej histórie. No a toho roku, vlastne ako hovorím, my sme tu 6. stretnutie, to znamená, že 6 rokov ako organizácia funguje, tak 6 rokov organizujeme aj toto stretnutie, kde vlastne v prvom rade sa snažíme mladým ľuďom odprezentovať naše občianske združenie, čo je Molodé Rusiny, alebo v preklade Mladí Rusini. No a naše občianske združenie má ako hlavný cieľ práve to, aby sme nie len našim Rusinom a mladým ľuďom, ale širokej verejnosti predstavili, kto vlastne Rusini sú a čo je také typické pre týchto Rusinov. Rusini majú svoj vlastný kodifikovaný jazyk, majú svoje školy, majú svoje inštitúcie, majú svoje divadlo, majú svoj rozhlas. Čo je taká novinka, čo dnes tu budeme vlastne aj prezentovať, je to, že pod našou organizáciou Molodé Rusiny vzniklo v roku 2012 na konci roka rusínske internetové rádio, ktoré je prvé rusínske internetové rádio na Slovensku. Na cez toto rádio sa vlastne snažíme šíriť medzi ľudí rusínske slovo, aby ho počuli, aby aj keď niekto cudzí príde a bude počuť to slovo, bude počuť, že je to naozaj niečo iné ako slovenský jazyk alebo ako šarišské nárečie, možno buralské. Takže to je vlastne taký cieľ, že sprostredkovať im tieto informácie a práve dnes budeme mať priame vysielanie z Nitry. Takže tu bude živý prenos, tak ako teraz pozeráme hokej, keďže dnes to akurát tak vyšlo, že máme aj zápas Slovensko-Česko, tak po tomto zápase bude priamy prenos s organizátorkou tohto podujatia, ktorá je za Nitru, dá sa povedať, že zodpovedná Luzia Pribišová. K organizácii Molodé Rusiny patrí aj súbor Rutenia, ktorý sa zaoberá zvykmi a tradíciami a podáva ich svojim divákom v čo najautentickejšej podobe. Zúpni sobi, zúpni, parádnico zúpni, v korko vrtobánkoch a skladanej sukni. Korko vrtobánkoch a skladanej sukni. Raz